Poprosím vás, nájdite druhú kronickú knihu, kde, uh, druhá kronická, kronická kniha, 16. kapitola. Prečítame iba jeden krátky verš, lebo uh, nechcem znovu sa zamotať v tom úvode. Hovoríme o srdci, máme takú sériu, kde hovoríme o stave srdca. Osobne som presvedčený, že tento čas, uh, že sa tým zaoberáme, uh, že nás k tomu priviedol Pán, Svetý Duch nás priviedol k tomu, aby spoločne sme skúmali Božie slovo, čo hovorí o stave nášho srdca, čo hovorí o tom, ako ich akých rôznych polohách môže sa nachádzať srdce človeka. A v tejto prvej časti, bude to ešte viac týždňov pokračovať, v tejto prvej časti rozdelili sme celú sériu na dve časti. V jednej hovoríme o negatívnych postojoch srdca, takže stále ešte skúmame negatívne postoje, ktoré v akom stave môže byť srdce človeka. A potom začneme sa zaoberať tými pozitívnymi postojmi. A preto, je to takou dôležitou, dôležitou, preto sú tieto pravdy také kľúčové pre ľudský život, pretože služba Bohu vychádza zo srdca. Služba Bohu nevychádza v prvom rade z toho, čo robíme alebo čo nerobíme, nedá sa posúdiť, ani Boh neposúdzuje veci v prvom rade na základe skutkov, ale prvé miesto, kde sa Boh díva, je práve stáv ľudského srdca. A vidíte, že aj Evangelium má presne tento cieľ. Boh nechcel nikdy, aby nás priviedol k tomu, že by e, začali sme robiť takú formu bohoslúžby, ktorá by bola iba na zalepenie očí, ale Evangelium začína tým, že Boh má ten cieľ, aby Evangelium a Božie slovo zasiahlo ľudí priamo v srdci. A práve vďaka tomu, že tam sa nás Boh dotkol na počiatku, práve vďaka tomu, že tam Svetý Duch cez Božie slovo začal jednať s tvojim životom, práve vďaka tomu, aj keď sme nerozumeli všetkým veciam, a aj dneska ja po 30 rokoch stále niektoré veci, iba teraz začínam chápať, čo všetko Boh pre nás pripravil. Sú veci, ktoré iba teraz mi začínajú dávať zmysel a spájajú sa mi, stále sa mi doplňajú tie myšlienky a ten obraz o evaníliu, o Božom pláne, o tom, čo všetko Boh pripravil pre ľudský život. A na začiatku som nerozumel skoro ničomu, ale bol som dotknutý vo svojom srdci a vedel som, vďaka tomu som vedel, že aj keď nerozumiem všetkému, vedel som, že Boh je a keď Boh existuje, tak to mení celý pohľad na svet, mení to celý pohľad na môj život, na moju budúcnosť, na to, ako bude vyzerať moja rodina, mení to celý pohľad na to, akým spôsobom prežijem zvyšok života a práve preto je dôležitý ten dotyk v ľudskom srdci lebo bez toho, aby sme boli dotknutí v srdci, keby sme sa iba naučili chodiť do bohoslúžby, tak ako v tradícii, ľudia prichádzajú možno každú nedeľu, od malička sú naučení chodiť do kostola a nikoho za to ani nechcem odsudzovať, ani nič iné, ale treba vedieť jednu vec, že iba tým, že človek sa naučí robiť tieto veci, to neznamená, že pred Bohom je to milé alebo je to príjemné, pretože väčšinou môžeme to vidieť tak, že to je niečo, ako keď tínedžery doma robia veci iba takým formálnym spôsobom. Napríklad, keď máš doma tínedžera a povieš mu upraci skriňu alebo upraci izbu, tak on pozbiera všetky kúsky vo svojej izbe a buď ich hodí priamo do práčky, alebo ich naháže do skrine a zavrie skriňu. Nie, že by si to tam uložil, ale proste všetko to tam napchá zavrie skriňu a ešte sa o to postará, aby náhodou sa neotvorila, aby to nevypadlo <laughs> všetko von. A robí veci iba formálne. A samozrejme musí sa naučiť, že aj on musí sa naučiť to, že veci nerobia sa iba takýmto formálnym spôsobom. A veľakrát služba ľudí, keď sú iba naučení slúžiť Bohu, majú iba ten, ten, von, ten vonkajší stav, tak veci sú robené iba takým formálnym spôsobom. A to je niečo, čo Boha vôbec nezaujíma. Vo formálnych vzťahoch nie je možné získať intimitu s Bohom vo formálnom prístupe nie je možné vôbec Boha spoznať, nie je možné uh, žiť v jeho blízkosti, nie je možné spoznať jeho myšlienky, jeho túžby, nie je možné spoznať múdrosť, ktorou chce naplniť náš život a tak ďalej. A práve preto ja verím, že keď sa zaoberáme v týchto dňoch stavom nášho srdca, má to práve ten cieľ, aby sa obnovila intimita s Bohom, aby sa obnovilo blízke osobné spoločenstvo v živote každého jedného z nás. Takže poďme, čítajme. Druhá kronická kniha, 16. kapitola, 9. verš. Haleluja. Lebo oči hospodinové chodia sem a tá po celej zemi, aby dokázal svoju silu pri tých, ktorých srdce je obrátené k nemu. Preto si bláznivo urobil, lebo odteraz budú proti tebe vojny a tak ďalej. To bolo proroctvo, ktoré priniesol Boží muž, prorok, priniesol ku kráľovi Azovi, priniesol toto posolstvo a hovorí mu, že to, že sa začal spoliehať na ľudí, začal, začal hľadať pomoc u svojich priateľov, u iných kráľov a u ľudí, ktorí vedeli mu pomôcť, vo vzťahu voči Bohu, toto bolo bláznostvo. A hovorí, že prečo to bolo takou bláznivou vecou? Pretože oči hospodinové chodia po celej zemi a hľadá, to, aby mohol dokázať svoju sílu pri ľuďoch, ktorí sú ceným svojim srdcom obrátení k nemu. Teda hovorí nám to niekoľko vecí. Za prvé, nám to hovorí o Bohu, že Boh chce dokázať svoju moc pri ľuďoch. Amen. Povedz, ja tomu verím, Amen. že Boh chce dokázať svoju moc v mojom živote. Amen. Boh je pripravený na to, aby svoju moc dokazoval v životoch ľudí, ale druhá časť hovorí, že jeho oči chodia po celej zemi a hľadá ľudí, ktorí sú celým svojim srdcom obrátení k nemu. A to, že niekto celým srdcom je obrátený k pánovi, to nie je len v tom, že má taký formálny vzťah, naučí sa robiť veci formálnym spôsobom, ale je to práve v tom, že z celého srdca poddá sa Bohu, poddá sa Božiemu slovo, vyhľadáva Božiu prítomnosť a stane sa formovateľný Bohom a stávame sa formovateľný Božím slovom, stávame sa formovateľný Svetým Božím duchom. A vidíte, že aj ľudia, ktorí sa znovu zrodia a na začiatku sú dotknutí Bohom, Práve kvôli tomu tlaku, ktorý prináša každodenný život, je, veľká, je veľké napätie, veľký časový stres. Napríklad je treba, mnohí ľudia musia pracovať veľa hodín na to, aby uživili svoje rodiny. Veľakrát je potreba na to, aby ľudia, aj keď odpracujú veľa hodín, potom je taká kultúra, taký životný štýl je nastavený, aby ľudia míňali čas proste takým nerozumným spôsobom. Veľa času, aby strávili na sociálnych sieťach a aby boli veľmi silne napojení na ten mediálny svet, aby tam hľadali odpovede a tam hľadali riešenie svojho života a svojich životných otázok. A to všetko je ale iba kultúra a je to prostredie, v ktorom žijeme a v ktorom sa nachádzame, ale Boh má úplne iné myšlienky, má úplne iné ciele o nás, čo sa týka nášho života a jeho cieľom je, aby každý človek mohol mať plnohodnotné spoločenstvo s ním aby ho mohol hľadať, aby mohli sme snímať spoločenstvo. A práve kvôli tomuto časovému stresu veľmi ľahko sa stane, že tak, ako bežia dní za dňom, a človek, keď nenájde priestor na to, aby Boh s ním mohol jednať, aby sa dotkol jeho srdca, tak sa stane, že veci, ktoré možno ťa ťažiny, alebo o ktorých si vedel, že deformujú tvoj vnútorný život, deformujú tvoje vnútorné myšlienky, deformujú tvoj vzťah s Bohom, úplne jednoduchým spôsobom sa môže stať, že po týždni, po dvoch, po troch, pretože čas beží veľmi rýchlo, a veľakrát človek ani si nestihne uvedomiť sled udalostí, ktoré prebehnú a prídeš na to, že je ďalší týždeň za tebou a je tu ďalší víkend a takýmto spôsobom veľmi rýchlo plinie čas a práve preto, že dni bežia takto veľmi rýchlo a človek je v tomto časovom strese, preto veľakrát sa stane, že nevznikne priestor na to, aby mali sme plnohodnotné spoločenstvo s Bohom, také, kde skutočne je možné stretnúť sa s Bohom aspoň niekoľkokrát v týždni. A možno pre väčšinu ľudí je nemožné to, že aby sa to udialo dennodenne, ale v dnešnom svete úplne vieš chápať, prečo Ježiš povedal, že keď chceš mať spoločenstvo s Bohom, aby si išiel a zavrel sa do svojej komórky, aby si sa zavrel do svojej izby, aby si odstrihol od seba, aby, si vytvoril, aby sme vytvorili prostredie, kde odstrihneš všetky možné vzruchy, ktoré sú okolo teba odstrihneš telefón, odstrihneš e-maily, odstrihneš sociálne siete, odstrihneš rádio, odstrihneš televíziu, odstrihneš všetky veci a zavreš sa na mieste, kde vieš mať intimné, blízke, osobné spoločenstvo s Bohom, aby Svetý Duch sa ťa dotkol a aby jednal s tvojim životom. A pokiaľ tento životný štandard sa nevytvorí, pokiaľ nevznikne tento životný štandard, tak potom sa stane, že tak, ako bežia dny, Prídeš na to, že srdce človeka stáva sa stále chladnejšie voči Bohu a voči Božej prítomnosti, pretože svet, pokúšania, hriech a diablové, diablové túžby, jeho myšlienky a jeho ciele, ktoré má s našim životom, spôsobujú to, že srdce stáva sa stále menej citlivé voči Bohu, stáva sa stále menej citlivé na Božie slovo, stáva sa stále menej citlivé na Svetého ducha a na Božie vedenie. A prídeš na to, že veľa vecí poznáš, o mnohých veciach vieš, ale nevieš nájsť proste tie kľúče, ako tie veci môžu fungovať v tvojom živote. Pretože to je múdrosť, ktorú Svetý Duch vie vložiť iba v osobnom, blízkom spoločenstve s ním do tvojho srdca. To, ako tie veci môžu fungovať, pretože my sme bystrí ľudia, sme inteligentní, vieme absorbovať veľké množstvo informácií, aj informácie o Bohu vieme získavať, ale tým, že máme veľa informácií, to ešte neznamená, že Boha poznáme a vieme tie informácie preniesť do reality. Toto vie vypôsobiť iba Svetý duch. A, a tak, ako ja to vnímam, napríklad práve kvôli týmto problémom je veľmi dôležitá služba takých božích mužov, ako je napríklad Benny Hinn, alebo ďalší ľudia, ktorí presne na tie veci, ktoré vo svete chýbajú, kladú obrovský dôraz a učia ľudí, ako je možné mať osobné spoločenstvo so Svetým duchom, ako je možné mať osobné blízke spoločenstvo s Bohom. Vyučujú učia ľudí to, že modlitebný život nemusí byť vôbec o tom, že ideš a v prvom rade niečo žiadaš, ale je to o tom, aby si sa v prvom rade mohol stretnúť s Bohom. Lebo keď sa stretneš s Bohom, Boh vie svoju múdrosť a kľúče k tomu, aby Božie slovo sa naplnilo v našom živote, vie nám odozdať tieto kľúče, vie nám určiť, vie nám odozdať stratégiu k tomu, ako je možné naplniť ciele, ktoré prirodzeným spôsobom môžu sa stať úplne nedosiahnutelné. A viete, že pre život s Bohom veľakrát sú dané v našom živote nedosiahnutelné ciele. Napríklad ľudia, ktorí nepoznajú pána, nepoznajú Božie kráľovstvo, keď začneme hovoriť napríklad o Božej moci začneme hovoriť o pomazaní, začneme hovoriť o Božej prítomnosti. Pre nás sú tieto veci úplne sveté, sú úplne vzácne, pretože keď si to zažiel, hneď, keď o týchto veciach sa iba hovorí, tak je v tebe obrovská radosť. A ľudia, ktorí nepoznajú Boha, oni nevedia, čo to je. Nikdy to nezažil. To je ako keby si Eskimákovi hovoril o tropickom pralese. Proste, ak aj niekedy čítal, že existuje tropický prales, on si nevie predstaviť, čo to je, že plus 40 keď on žije minus 40 celý život. Proste on iba vie, že niečo také existuje, ale nevie si to predstaviť. Nevie si predstaviť, že môže existovať taký svet, kde ľudia chodia v kráťasoch a v tielku, lebo on ani vo svojom obydlí nemôže chodiť v kráťasoch a v tielku. Pre neho to je úplne nepoznaný svet. A presne tak, ľudia, ktorí nepoznajú Boha, my keď hovoríme o týchto veciach, je to pre nich veľmi vzdialené. Preto aj mať spoločenstvo s Bohom pre niekoho môže byť úplne imaginárny cieľ, ale pre teba to musí byť úplne reálny cieľ a reálna skúsenosť. Amen. Pre teba to musí byť úplne reálny cieľ a reálna skúsenosť. Amen. Povedz, ďaká Bohu, že je na mne Boží dotyk. Amen. A keď sa nás Boh dotýka, tak my týmto všetkým veciam vieme rozumieť. Majú pre nás obrovskú logiku, majú pre nás obrovský zmysel, vieme im rozumieť, veľmi silne sa nás dotýkajú. A keď hovoríme o srdci, takisto pre niekoho to môže byť veľmi imaginárne, pretože veľa, veľakrát ľudia si ani neuvedomujú, že problémy, ktoré riešia vo svojom živote, ako úzko súvisia práve so stavom ich srdca. Ako úzko to súvisí práve, práve s tým, v akom stave sa nachádza naše srdce, v akom stave sa nachádza náš vnútorný život. A aj to je zaujímavé, že človek nemá sám v sebe sílu, aby, ostr aby ustrážil svoje srdce, alebo nemáš sám sebe schopnosti prirodzeným spôsobom, aby sme svoje srdce formovali. A Boh to náschval takým spôsobom zariadil. Boh, keď hovorí, aby my sme nad všetko strážili svoje srdce, lebo z neho vychádza život, tak v tom je už obsiahnutá tá myšlienka, aby si svoj život previazal s Božou prítomnosťou, s Božím slovom, so Svätým Duchom, pretože takýmto spôsobom vieš strážiť svoje srdce, lebo keď prichádzaš k Bohu, prichádzaš do jeho prítomnosti, vieš pochopiť to, či tvoje srdce je v dobrom stave alebo nie. Keď neprichádzaš k Bohu, môžeš o Bohu vedieť veľa vecí. Dokonca viete, aj sami ste to veľakrát zažili, že je možné sa modliť bez toho, aby si sa stretol s Bohom. Ak si bol náboženský človek, ja nikdy som nebol, ale keď ľudia sa modlia formálnu modlitbu, napríklad náš otče, ktorý si v nebesiach, alebo anieličku, môj strážničku, alebo zdravá z Mária, alebo ďalšie modlitby, podľa mňa nemajú v tom žiadne spoločenstvo s Bohom. Tým, že sa pomodlí tieto veci, to ešte neznamená, že sa stretol s Bohom. To vôbec neznamená, že na základe toho, že sa pomodlil tieto veci, ešte keby sa pomodlil modlitbu odčenáš, ešte by som vedel pochopiť, že na to môže reagovať Svetý Duch, lebo je to Božie slovo a Svetý Duch sa hýbe tam, kde je Božie slovo. Ale keď sa to pomodlí úplne formálnym spôsobom, Boh do toho vôbec nepríde. Teda a vidíte, že aj letniční kresťania vedia sa tak modliť, že vôbec nemusia mať spoločenstvo s Bohom. Môže sa modliť za vládu, to je dobrá vec, môže sa modliť za svojho pastora, môže sa modliť za svoju rodinu. A to ešte neznamená, že má ale spoločenstvo s Bohom, že Boh sa ho skutočne dotkol. A práve keď hovoríme o tom, že je treba, aby celé srdce bolo obrátené k Bohu, a tak na to je jediná odpoveď, že hľadajme Boha. Hľadajme Božiu prítomnosť. A minule sme čítali to slovo Jeremiášovi, kde je napísané, Boh povedal, že dám sa vám nájsť, keď sa po mne budete pýtať celým svojim srdcom. Amen. Keď sa po mne budete pýtať celým svojim srdcom. A to je dobrá vec. Ďaká Bohu, veľakrát je to tak, a ja niekedy cítim, že e, rôzne veci, ktoré sú okolo mňa, snažia sa otrhnúť moju pozornosť od Božieho slova, od Svätého Ducha. Ale keď idem sa modniť, keď idem, do Bože, keď idem k Bohu a idem sa modniť, veľakrát je to o tom, že ako sa nastavím. Či si poviem, že dneska sa idem stretnúť s Bohom, alebo si poviem, že teraz sa idem iba modliť. Lebo keď sa idem iba modliť, tak je možné, že chytro zoberiem svoj modlitebný zoznam, vytiahnem svoje potreby, ktoré mám a už idem. Bože, som tu pre tvojou tvárou, ďakujem, že v mene Ježiš môžem prichádzať k tebe, prosím ťa za to, za to, za to, za to, za to. A ďakujem ti, amen, a bežím preč. <laughs> a Svetý duch tam bol a čakal, kedy začnem uctievať Boha, kedy budem v Božej prítomnosti, aby On mi mohol povedať to, čo On má vo svojom vnútri, lebo ja som Bohu povedal, čo ja mám, ale On mi nepovedal, čo On má vo svojom vnútri, nenechal som mu priestor. A spoločenstvo s Bohom je presne o týchto veciach a stav nášho srdca ovplyvňuje presne toto nie, či som prišiel k Bohu a povedal mu, čo všetko od Neho žiadam, ale stav môjho srdca ovplyvňuje to, či potom som sa stíšil a ostal som v Božej prítomnosti a dovolil som, aby Boh hovoril ku mne a aby jednal s mojim životom, aby sa ku mne prihovoril, čo On chce povedať mne a čo chce povedať do môjho života. Takže priatelia, nebuďme nábožní, ale daj svoje srdce, nastav svoje srdce na to, že v tomto období chceš sa stretnúť s Bohom, lebo ja cítim, že toto je absolútne dôležitá vec pre církev práve v týchto dňoch. Aj teraz, pred koncom roka. Aj vravel som vám aj minule, že aj kvôli tomu, ako Richard tu bol minule a kázal Richard Moore, že je možné vystúpiť na vyššiu úroveň, aj kvôli tomu, tomu, aj kvôli tomu som o tom presvedčený, že je treba ísť stretnúť sa s Bohom, aby mohli sme vystúpiť na vyššiu úroveň. Amen. Aby ty si mohol vystúpiť na vyššiu úroveň. Takže poďme ďalej. Môžeme hovoriť o stavoch srdca, nechcem to zase celé opakovať, pretože zase by som sa nikde neposunul ďalej, iba by som zopakoval tie isté veci. Teda poprosím vás, nájdime Deutronomium, 17. kapitolu, aleluja, 12 až 13. Vraveli sme o zlom srdci, vraveli sme o, vráveli sme o tvrdom srdci, o nevernom srdci, o srdci teda, ktoré nie je schopné veriť Bohu, Vráveli sme o podvedenom srdci, o pyšnom srdci a dnes chceme hovoriť o ďalších niekoľkých aspektoch. Prvá oblasť, ktorou chcem sa zaoberať s vami, je vzpúrne srdce, pretože viete, že tak, ako zo srdca vedia vychádzať dobré veci, tak vedia zo srdca vychádzať aj zlé veci. Ako Robert o tom hovoril, že ako sa tým zaoberáme v Božom slove, tak stretne sa s rôznymi reakciami ľudí, a vie pekne sa v tom zorientovať, že v celom srdci, čo sa nachádza, v dobrom srdci, čo sa nachádza. A presne takýmto spôsobom vieme postupovať ďalej. A našim cieľom je najprv, aby vedeli sme eliminovať tie zlé postoje srdca, ktoré vedia byť vo vnútri v človeku. A viete, že niekedy kresťania, keď dlhý čas už žijú s Bohom, tak dostanú sa do takého zvláštneho stavu. Pastor Yardo o tom zvykol hovoriť, keď ja som sa stal kresťanom, zvykol, zvykol pastor Yardo o tom hovoriť, že niektorí ľudia po 10, 15, 20 rokoch kresťanstva, ich srdce je v takom zlom stave vo vzťahu voči Bohu, voči Bohu že keby v tom stave, v akom sú, počuli evanjelium, pravdepodobne by sa nikdy neobrátili. Pravdepodobne neboli by schopní obrátiť sa z hriechov, v ktorých žiny. A vidíte, že to, že Boh sa dotkol nášho srdca, vedelo nás zmeniť od základu na začiatku. A teraz, keď pokračujeme v živote s Bohom a máme vystúpiť na vyššiu úroveň, je rovnako dôležité, aby znovu Boh sa dotkol nášho srdca. Amen. Povedz, ja tomu verím, že Boh sa chce dotknúť môjho srdca, aby som vystúpil na vyššiu úroveň. Amen. Takže poďme. Deutronomium, halleluja, 17. kapitola, 12. až 13. verš. Spúrne srdce. To sa tiež môže stať počas toho, ako niekto chodí s Bohom. Kto už niekedy zažil to, že v jeho srdci bola vzbúra voči niečomu? Ja som sa búril celý život, priatelia. Búril som sa voči rodičom, Búril som sa voči komunistom, teraz sa búrim voči kresťanskej vláde. <laughs> Celý život som sa búril. Jediný, kvôli ko ko voči komu som sa nebúril nikdy, je Boh a Boží mužovia. To vo mne bolo, to pán vložil do môjho srdca, lebo keď cítim to, že niekto chce na mne páchať neprávosť alebo chce ma nanútiť do veci, o ktorých nie som vnútorne presvedčený a neviem sa s nimi vnútorne stotožniť, Veľakrát to vo mne vypôsobí také silné vnútorné reakcie, že začnem sa búriť voči rôznym veciam. Napríklad Tomi tu je, zo Žužu, ľudia, oni sú dobrí policajti, lebo vždycky je dobrý a zlý. <laughs> a oni nie sú jeden tým, hej, teda nedívajte sa, že ktorý je dobrý a ktorý zlý. <laughs> ale keby tu boli v uniforme, neviem, neviem. <laughs> Či by som sa nebúril nie voči ním, ale voči tej uniforme. <laughs> Tým sa nechválim samozrejme, ani nie som na to hrdý, ale v každom človeku občas sa toto prebudí. Prebudí sa vzbúra a Božie slovo hovorí, že s týmto je treba jednať. Ale je pravda, že aj keď vo mne sa búri, je vo mne táto prírodzenosť, to je starý človek v každom jednom človeku, starý človek má túto prírodzenosť, keď ideme do Božej prítomnosti, a ja keď idem do Božej prítomnosti, mnohokrát som usvedčený a cítim to, že sú veci, ktoré musím zmeniť vo svojom srdci a vo svojom vnútri, že je dôležité, aby som s tým pracoval. A to neznamená, že budem všetko jesť, to, čo sa deje okolo mňa, tak ako kôň žere slámu. A, a aj tak stále budem hľadať to, že kde je pravda a nestanem sa takým ľahko ovládateľným človekom. Ale veľakrát cítim, že proste to není dobrý postoj. Že není to dobrý postoj a musím s týmto pracovať vo svojom vnútri. Zvlášť, keď sa jedná o Božie kráľovstvo a o veci týkajúce sa Božieho kráľovstva, pretože viete, že sú kresťania, ktorí nemajú v sebe túto mentalitu, ale my musíme chápať jednu vec, že Božie kráľovstvo stojí na autorite. Najvyššia autorita a každá ďalšia autorita, najvyššia autorita je samotný Boh a každá ďalšia autorita je odvedená od Boha. A to, kto toto chápe, kto tomuto porozumie, tak uh, vie, už ľahším spôsobom vie lavírovať v týchto veciach. A to neznamená, že všetky veci musíme prijať. V Biblii, keď začala to korona obdobie a my mali sme, aj tak sme sa stretávali, tak zaoberali sme sa napríklad tým, ako Mojžišovi rodičia odmietli príkaz faraóna, pretože pochopili, že Božia autorita pochádzajúca od Boha nejakým spôsobom nekrie ten príkaz, pretože Boh dáva život, Boh im hovoril o tom, čo sa stane s Mojžišom a faraón ho chcel zabiť. Teda oni prirodzene vo viere sa búrili voči faraónovmu príkazu. Ale na druhú stranu sú rôzne, sú rôzne formy autority, ktoré prirodzene je treba prijať, prirodzene sa im treba poddať a prirodzene ich treba akceptovať. Napríklad v cirkvi ja som pastor a keď prídem na zhromaždenie, kde je organizované parkovanie, a keď prídem proste na zhromaždenie, kde ja kážem a je tam organizované parkovanie pri budove a stoja tam tí diakoni, ktorí hovoria každému povedia zaparkuj tu, zaparkuj tu a tak ďalej, aj keď som pastor a idem kázať, nemám problém podriadiť sa ich autorite. Prečo? Pretože oni majú autoritu, aby na parkovisku udržali poriadok. Zase oni sa podriadujú mojej autorite na bohoslužbe, pretože ja mám autoritu viesť bohoslužbu a kázať Božie slovo. A každý človek musí vedieť podriadiť sa vo svojom srdci autorite. To je absolútne dôležitá vec. Ľudia, ktorí toto nepochopia, vytvárajú obrovský chaos, pretože život bez autority vytvára obrovský chaos. Pozrite napríklad, ako Boh zorganizoval ľudské telo. Sú tam nadradené a podradené rôzne vzťahy. Sú nadradené, sú nadradené časti, ja neviem, nervový systém a tak ďalej. Nervová sústava je nadradená rôznym iným veciam a rôznym iným biologickým procesom, ktoré sú v tele. A všetko musí mať svoju organizáciu a musí to mať zmysel. Musí existovať autorita. A toto je jeden veľký problém. Viete, že toto začalo od diabla. A my sa búrime voči diablovi, pretože nie, nie všetko to, voči čomu, keď človeku sa objaví vzbúra, nie za všetkým stojí diabol. My musíme sa búriť voči diablovi, aj Biblia nám to hovorí, že poddajte sa Bohu a vzoprite sa diablovi. A znovu sme v takej situácii, ktorá nedá sa úplne univerzálne proste pochopiť, pretože keď niekto chce sa poddať Bohu, musí chápať, ktoré veci pochádzajú od Boha. A keď sa chce vzopreť diablovi, musí chápať, ktoré veci pochádzajú od diabla. Napríklad, diabol chce zotročiť ľudí. Chce ich uzavrieť do rôznych závislostí, alebo chce zotročiť ich mysel, chce zotročiť náš čas, naše životné návyky a tak ďalej. Ale na druhú stranu, aj Boh dáva rôzne príkazy, ale to není otroctvo toho typu, voči ktorému je treba sa búriť. A sú veci, ktorým je treba sa poddať, pretože Bohu sa treba poddávať. Amen. Povedz, ja sa poddávam Bohu a vzopieram sa diablovi. My napríklad, aj čo sa týka politického systému, musíme vedieť v týchto veciach hlavírovať, pretože v demokracii nie všetci proste automaticky je treba každého počúvať. Napríklad vidíte, sú poslanci, ktorí keď rozprávajú, proste nevieš im veriť nič. A ja som presvedčený, neviem, či aj vy, ale myslím, že áno, ja som o tom presvedčený, že tým, že niekto sa stal poslancom, nezožral všetku múdrosť sveta. Tým, že sa dostal do parlamentu. Ak bol hlúpy predtým, tak je hlúpy aj potom. A ak bol múdry predtým, bude múdry aj potom. Možno. <laughs> ak ho neskazí prostredie. A práve preto nie všetky veci je nutné prijať, nie všetkým veciam je treba sa podriadiť. A človek musí vedieť tieto veci nejakým spôsobom filtrovať. A my vieme, že aj mocenský systém vie byť zneužitý aj diablom, vie za tým byť veľmi silné čarovanie. Na druhú stranu, keď je dobre nastavený, tak vie v tom byť veľmi veľa požehnania, pretože aj Boh vie použiť týchto ľudí. Zrovna tak je to v rodine, pretože to sú dve hlavné oblasti, kde je treba chápať autoritu, je autorita v rodine. A druhá kľúčová oblast, kde je treba toto chápať, je autorita v církvi. Teda v spúrnej srdce. A veľakrát je to tak, že ľudia napríklad búria sa voči autoritám v cirkvi a som stretol aj to, že boli ľudia, ktorí boli tak vzbúrení voči cirkvi, že úplne ich mysel sa pomiatla, pretože kresťania sa zastávali pro-choice myšlienok, napríklad šírili myšlienky o tom, že Boh je dobrý a nikoho nesúdi a keď žena chce ísť na potrat, tak Boh stojí za jej rozhodnutím. A celé to začalo tým, že začali sa búriť proti církvi, začali sa búriť proste proti, bo, proti autoritám, ktoré sú v církvi. A taká extrémna vzbúra začala v ich srdci, že síce oni si to neuvedomovali, ale postavili sa na diablovú stranu. Postavili sa na diablovú stranu. A presne tak, na druhú stranu, keď niekto zase má usporiadané tieto veci vo svojom srdci a vie byť poddajným človekom, vieš dovoliť tomu, aby existovala, máš zmysel pre autoritu, že je to bezpečné, chápeš to, že to je bezpečné žiť pod autoritou. A to neznamená, že ľudia, ktorí majú nado mnou autoritu, vo všetko musia byť dokonaní, ale je to bezpečné pre mňa žiť pod autoritou, tak zase si na to zvykneš, pretože sú oblasti, v ktorých ti to oslovo, obrovský zjednoduší život. A Biblia hovorí, že toto vzpúrne srdce, to je niečo, s čím je dôležité jednať. Pozrime teda Deutronomium, čo nám o tom hovorí. Kniha Deutronomium, 17. kapitola. 12. a 13. verš, 17. kapitole. Haleluja. Tu to máme, áno. A človek, ktorý by urobil niečo vo vzbúre, Takže by neposlúchol kniaza, ktorý bude stáť na to, aby tam slúžil hospodinovi tvojmu Bohu, alebo sudcu ten človek zomrie a odpráceš také zlo z Izraela a počuje to všetok ľud a budú sa báť a nedopustia sa viacnej vzbúry. Amen. To sú dôležité veci, ale zase, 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 tu hovorí zákon o systéme, ktorý fungoval dokonalo. A viete, že boli situácie, keď napríklad aj kniazy sa skázili a tých kniazov už nebolo možné počúvať. Proroci sa skázili a tak ani prorokov nebolo možné počúvať, aj keď nesli túto autoritu. Na druhú stranu je dôležité, aby v nás bolo toľko rozpoznania v našom srdci a v našom vnútri, aby si chápal, že aké vzťahy v tvojom živote buduje Boh. Ktoré vzťahy buduje v tvojom živote Svetý Duch? Napríklad sú pastory, s ktorými Boh nás spojil, o ktorých ja som presvedčený, že tieto spojenia vytvoril Boh, rôzni bratia, ktorí prichádzajú slúžiť zo zahraničia a v podstate takým celkom takým, takým stále opakujúcim sa spôsobom prichádzajú. Ja som presvedčený, že určité vzťahy vyformoval Boh, aby posúval církev, aby určité vplyvy, myšlienky, určité veci, aby vytvoril svetý duch tu na v našom regióne a aby ten plán, ktorý Boh má s Božím dielom v našom regióne, aby sa mohol naplniť. A je veľmi dôležité ale pozorovať na to, pretože počas obdobia aj ľudia sa môžu skáziť a aj ich myslenie sa môže časom zdeformovať, preto je treba pozorovať, či vo vzťahoch, v ktorých žiješ, Funguje svetý duch, či v tom je Božia prítomnosť, či na tom je skutočne autorita pochádzajúca od Boha, pretože autorita prichádzajúca od Boha nesie v sebe pomazanie a nesie v sebe sílu, ktorá vie vybudovať náš život. Naproti tomu iba taká psychická závislosť na ľuďoch, aj toto sa niekedy môže stať, tá psychická závislosť spôsobí to, že my už nerosudzujeme to, či cez toho človeka stále jedná Svätý Duch, zvlášť keď vidíme, že existujú morálne hriechy, existujú, proste, existujú veci, ktoré cítiš vo svojom vnútri, že už nie sú zo Svetého Ducha, nie sú, nestojí na tom tá pečať Božej moci, tak takúto autoritu je treba proste skúmať, ako sa voči týmto veciam zachovať. A nehovorím, že kedykoľvek niekto urobí nejaký krok vedľa, že okamžite treba od neho dať ruky preč. Ale treba skúmať, kde je tá miera únosnosti. Napríklad Dávid toto skúmal stále. Viete, že Dávid je v tomto veľmi dobrým príkladom. On stále skúmal, dokedy je možné podriadiť sa Sávlovi. A aj keď už prestal rešpektovať jeho vodcovskú úlohu, stále hľadal to, ako sa nepostaviť proti nemu, lebo chápal, že to je Boží muž. Teda tieto veci je treba dobre rozumieť. Veľmi podobné je to v rodine, pretože viete, že Božie slovo hovorí, že prvé prikázanie so zasľúbením, to je v liste Efeským, je, že ctiť budeš svojho otca a svoju mať, aby si dobre a dlho žil na zemi, ktorú ti dá hospodín tvoj Boh. A ja uznávam to, že môžu byť rodičia, ktorých ctiť si môže byť veľmi problematické. Môžu sa zachovať takým spôsobom, že skorej spôsobia problémy, ako to, že by e, urobili niečo dobré pre svoje deti. Môže sa stať, môžu sa stať takéto situácie a vtedy je dôležitá jedna vec, že je treba odpustiť, treba hľadať ako svoje srdce, dostať do takého stavu, aby si vedel prejavovať úctu, aby si vedel prejaviť rešpekt a to neznamená poddajnosť a poslušnosť, pretože zvlášť v dospelosti poddajný a poslušný musíš byť voči Bohu a voči Božiemu kráľovstvu, nie voči svojim rodičom. Ale úctu a rešpekt je treba im, je treba im aj tak prejavovať. Napríklad, kým žili moji rodičia, s mnohými vecami som s nimi nesúhlasil, ale finančne som ich podporoval a, a celkom dosť veľké finančné sumy vedel som im dať, kým ešte žili, keď som videl, že to má nejaký zmysel, aj keď som s nimi nesúhlasil. Prečo? Lebo to boli moji rodičia a to, že boli rodičia, v určitom zmysle pre mňa reprezentovali Boha. Oni nepoznali Boha, nepoznali ho tak ako ja, potom neskôr mama sa obrátila ale ja som bol jej pastor, ona chodila do nášho zboru a v mnohých veciach aj tak som s ňou nesúhlasil. Ale moji rodičia, predsa vedel som, že ich autorita rodičovstva pochádza od Boha. To, ako s ňou naložili, je ich vecou. Mojou vecou je to, aby som udržal úctu voči ním. A pred Bohom to je veľmi milé. Amen. A je dôležité v modlitbe, aby si žehnal svojich rodičov. Je dôležité, keď sa dá, aby si ich priviedol k pánovi a tak ďalej. A aj keď neboli dobrí, je treba udržať tú úctu a rešpekt voči ním. Druhá oblast, veľmi dôležitá, je církev. Pozrime, toto slovo je veľmi dobré, ale nemáme moc času sa ním zaoberať. Halenúja. Uh, druhá kronická kniha, 2020, pozrime. Toto je veľmi silné slovo. A je aj ľahko, samozrejme, zneužiteľné, ale my v pozitívnom zmysle sa ním zaoberáme. Je tu napísané, uh, čo povedal čo povedal Jozafat svojmu ľudu, hovorí, verte v hospodina svojho Boha a stojte verne a verte v jeho prorokov a konajte šťastne. Božie slovo hovorí, aby sme verili hospodinovi svojmu Bohu a hovorí, aby sme verili aj Božím mužom. Aby sme verili aj Božím mužom. A musím vám povedať, že toto je veľmi dôležité, pretože Boh tak zorganizoval aj církev, aj všetky veci v univerze takým spôsobom zorganizoval, že sú veci, ktoré Boh bezprostredne vie urobiť v našom živote a sú veci, ktoré práve kvôli tomu, aby my sme sa učili aj poddajnosti, aj pokore, sú požehnania a sú veci, ktoré, vie, ktoré Boh naplní v našom živote iba skrze službu iných ľudí. Sú také veci. Napríklad... Ja veľakrát som zažil to, že keď som hľadal Božie vedenie v nejakej oblasti, išiel som na miesta, kde som vedel, že Boh ku mne vie hovoriť. Išiel som počúvať Božie slovo od Božích mužov, alebo na konferenciách, keď boli, na rôzne miesta som išiel a išiel som s tým, že mohol som ísť aj len tak, že je konferencia, budem mať voľnejší víkend, nemusím kázať a tak ďalej, len si sadnem a budem počúvať a budem iba pasívne tam sedieť. Ale veľakrát som to využil práve na to, že keď som hľadal Bože vedenie, hľadal som múdrosť, sadol som si stanie s tým, že budú kázať Boží mužovia a ja viem, že Boh cez nich vie hovoriť do mojho života. A nehľadal som Božích mužov, hľadal som Boha. Hľadal som Božiu ruku na ich živote, aby jednala s mojim životom. Aby jednala so mnou. A presne tu na to máš, že verte v hospodina svojho Boha a konajte verne a verte v jeho prorokov, aby sa vám dobre darilo. A je treba rozpoznávať túto autoritu Božích mužov, je treba sa za nich modlieť a treba na nich hovoriť požehnanie. Ja vám poviem, väčšinu času, toto som sa naučil ešte ako mladý kresťan, vtedy to bolo možno jednoduchšie, ale väčšinu času, keď idem do Božej prítomnosti a mám ten čas, že začnem uctievať Boha, vždycky ďakujem Bohu za pastora Jarda a aj za niektorých ďalších služobníkov, ktorí sú o ktorých viem, že mali obrovský vplyv na môj život. Vždycky za nich ďakujem, pretože ja som presvedčený, aj keď mali sme aj konfliktné situácie a tak ďalej, ja som presvedčený, že pastor Jardo bol kľúčová osoba a je stále pre môj život. Úplne tomu verím, som o tom presvedčený aj keď v určitých veciach som s nimi nemusel súhlasiť, mohol som mať inú predstavu o veciach, aj tak viem, čo Boh urobil skrze neho v mojom živote. Som za to nesmierne vďačný a stále sa za neho modlím. Sú rôzne iné oblasti niektorých ľudí, ani sme sa s nimi nikdy nemuseli stretnúť osobne. Nikdy sme s nimi nemuseli stráviť čas a cez to všetko Boh, cez ich životy, vedel s nami jednať. Na toto je jedno fantastické posolstvo. Môžete si nájsť Jerry Savele, volá sa to. Stretnutia s Bohom. Spojenia. spojenia, Je tam jedna taká kázeň. Ak chcete, Jarov vám ju pošle. <laughs> On vie, ktorá to je. Teraz tu o tom hovorí so mnou. A Jerry Savele hovorí úplne jednoduchú vec. Hovorí, že v období, keď bol, ešte, ešte nebol známy služobník a veľmi veľa ľudí ako Oral Roberts a rôzni ďalší boží mužovia, proste nejakým spôsobom by sa k ním nedostal, nepoznal ich, hovorí, že cítil, že Boh dal na jeho srdce, aby čítal knihy, napríklad Orala Roberta. A hovorí, že aj keď sa s ním nikdy nestretol, čítal jeho knihy a vedel, že to pomazanie formuje jeho život a hovorí, že prv ako ho spoznal, Boh ho s ním spojil cez tieto knihy. A sú rôzni Boží mužovia, s ktorými Boh vie spojiť tvoj život. Niektorí, tých, ktorých ja napríklad mám rád, väčšina z nich už nežije, ale vďaka Bohu cez knihy a cez videá, ktoré tu ostali, to pomazanie tu stále je, ktoré Boh cez nich priniesol na tento svet. Amen. A to pomazanie vie formovať náš život, vie sa nás dotýkať a vie formovať náš život, vie nás posúvať ďalej. Vďaka Bohu sú takí ľudia, ktorí ešte žijú, s ktorými vieme mať dobré spojenie, ale tí Boží mužovia, ktorých ja som mal rád, ktorí mali na mňa obrovský vplyv, Uh, uh, už odchádzajú, včetne Jongičov, ktorý nedávno zomrel a ďalší. Ale uh, z kníh, ktoré oni tu nechali a z rôznych materiálov, ktoré tu po nich ostali, Božia ruka, ktorá na nich bola, vie sa nás dotýkať stále. Napríklad Lester Samral. To bol presne takýto človek. A toto je princíp, ktorý ináč je v Biblii. Pozrite, Apoštol Pavol 2000 rokov není na zemi a čítaš jeho listy. A keď máš dobré spoločenstvo s Bohom, niekedy Máš pocit, ako keby Pavol sedel vedľa teba, neviem, či si to niekedy zažil. Ja niekedy, tak som to mal, tak, také pomazanie proste bolo prítomné, keď som čítal Bibliu niekedy, ako keby Pavol sedel vedľa mňa v kresle a rozprával mi tie veci, ktoré sú zapísané v Božom slove. Lebo to pomazanie tu ostalo. Amen. Zjavenie, ktoré priniesol, tu ostalo. Amen. Povedz, vďaka Bohu za Božích mužov. Amen. Teda je treba svoje srdce nastaviť do tohto stavu, aby mohlo ísť na teba požehnanie a aby Boh mohol s tebou jednať. Druhá veľmi dôležitá oblasť, ktorou je treba sa zaoberať, je pokrytecké srdce. A aj to je jeden veľmi silný stav. A na toto najlepším príkladom sú farizei. Nemáme čas teraz čítať, ale doma si môžeš pozrieť 23. kapitolu Matúša, kde Ježiš veľmi silne s nimi hovorí. Hovorím napríklad, že farizei išli, keď Ježiš videl, ako si umývajú ruky, hovorím, že teraz vy, farizei, umývate vonkajšok pohára, ale hovorí, že vo vnútri ste úplne plní špiny, hriechov, bezbožnosti, vzbury voči Bohu, pretože presne toto je pokritecké srdce, keď človek naučí sa tie vonkajšie formy, ale vo vnútri je úplne, úplne, úplne zvrátený. Je jedna církev, ktorú nechcem menovať, kde zvlášť toto sa dá vidieť, ale dá sa to nájsť kdekoľvek na svete, dá sa to vidieť v politike, dá sa to vidieť proste v aký, na akýchkoľvek úrovniach, kde chceš toto, môžeš nájsť. Pokritectvo vie fungovať aj v manželstve, vie fungovať vo vzťahoch medzi deťmi a rodičmi, vie fungovať na všetkých možných úrovniach, keď chceš. A základný stav je ten, že ľudia to nerobia z úprimného srdca, nie sú priami vo svojom srdci. V oči Bohu to vie byť úplne podobné. A Ježíš, viete, že práve v tomto narážal najviac na farizeov, pretože oni v mnohých veciach boli skoro dokonalí. Napríklad Ježíš im hovorí, Ježíš o nich hovorí, že platili desiatok ešte aj z lístkov, ktoré sú na méte. Keď otrhol métu, spočítal lístky, bolo ich 15, tak 1,5, dal desiatok. <laughs> A keby som sa ťa spýtal napríklad, ja neviem, že vykopal si zemiaky, keby niekto mal zemiaky, neviem, či niekto tu pestuje zemiaky, asi nikto, alebo keby si mal krávu, nadojíš 20 litrov mlieka, že kto z každého vedra mlieka doniesie desiatok napríklad do zboru a tak ďalej. Podľa mňa nikto. Mne? Ja mlieko nepijem, fuj. Čože? Nee, jasné. Mám tínedžera, ktorý vypíja aj za mňa. Ale mám nieko. Ale stalo sa napríklad, že jeden brat vypalil sviovicu a doniesol mi frašu. Viete prečo? Lebo nemal čisté svedomie. Že priniesol som ti desiatok, pastor. Ja som si to potom nalial miesto vody do strekovačov do auta. A potom, keď ma zastavili policajti, furny dávali fúkať. Lebo všade okolo mňa smrdela okolo môjho auta slivovica. Tak hovorím, alkohol nemrzne to, chápete. Takže pokrytecké srdce. Dobre. Je dôležité to, čo robíš, aby si robil z celého srdca. Pred Bohom to je najdôležitejšia vec. To je najdôležitejšia vec, aby veci vychádzali z úprimného srdca. Amen. Z priamého srdca. Z dobrého srdca, aby vychádzali tvoje úmysly voči Bohu, tvoje postoje voči Bohu. Netreba veci robiť len preto, že sú ľudia, ktorí ťa vidia, my, ktorí už dlhší čas žiješ v rôznych spoločenských vzťahoch, samozrejme sú veci, ktoré sa naučíš robiť a je to z časti aj správne. Pastor nedávno o tom hovoril, že ľudia hovoria, že v cirkvi je pokrytectvo a hovorí, že áno, existuje aj dobré pokrytectvo. Napríklad, je dobré, aby do cirkvi prídeš s tým, že máš problémy, ale aby proste nebol to tak, že každý, koho stretneš, vidí, že máš problémy. Lebo viete, že sejba a žatva funguje. Ak budeš rozosievať svoje problémy do okolia, tak iní ľudia budú svoje problémy rozosievať na teba. Keď ty chceš povzbudenie, dávaj ľuďom povzbudenie. A tak ďalej. Presne takto to funguje. A niekto môže povedať, že to je ale pokrytectvo. Je aj to, že je jeden človek, s ktorým už teraz nie sme v kontakte, ktorý mal túto mentalitu, on povedal, že on sa nikdy na nič nebude hrať a všetko tak, ako cíti, povie. A musím vám povedať, že tento človek mal veľa problémov, nikto ho nemal rád. A myslel si, že je úprimnejší ako všetci kresťania v cirkvi, lebo keď prišiel na tak na všetkých bol nepríjemný. Ale veď o tom je predsa život, že dobre, keď som neštvatý, tak nemusím byť naštvatý na Roberta. <laughs> Ak si to nezaslúži, samozrejme. <laughs> keď som nahnevaný, nemusím byť nahnevaný na teba a na celý svet. A ľudia, ktorí majú túto mentalitu, môžu mať veľmi veľa problémov, aj pravdepodobne majú veľmi veľa problémov v živote. Ale pred Bohom je dôležité, aby si prichádzal z celého svojho srdca, aby si hľadal Boha z celého svojho srdca. Amen. Aby, si, ne, aby sme nerobili naučené veci. Pred Bohom niekedy, keď sú ťažké veci, je treba vyliať svoje srdce pred Bohom. Ja verím napríklad v pozitívne vyznanie. A je veľmi veľa vecí, ktoré nikdy by som nepovedal pred ľuďmi, aj to, ako si ich myslím, pokiaľ s nimi vnútorne bojujem. Radšej by som bol ticho a zahryzol by som si do jazyka, ale nepovedal by som to ani za svet. Proste sú také situácie, kedy cítiš, že to musíš tak urobiť, ale pred Bohom proste vieš vyriať svoje srdce. Bohu o týchto veciach môžeš hovoriť, pretože Boh o tom aj tak vie. A to není, že máš negatívne, negatívne význanie, akurát odozdáš všetky tieto veci pánovi a keď skončíš s tým, že ho chváliš a vyvyšuješ, že je tvoj vysloboditeľ, je nad tým a vie zo všetkých vecí ťa vysekať, tak to už není negatívne vyznanie, to je to, že si vylial svoje srdce. Amen. Niekedy je to dobré. Ja vám poviem, že kresťania, ktorí sa toto naučia, minimálne potrebujú pastoráciu. Pretože oni toto zažijú v živote s Bohom. Tým nechcem povedať, že nechceme ľuďom pastoračne slúžiť, Samozrejme, každý, kto potrebuje pomoc, sme tu pre ľudí. Ale ľudia, ktorí sa toto naučia, minimálne potrebujú pomoc. Pretože väčšinu vecí rozoberú s Bohom a Svetý Duch sa ich dotkne a keď vyleješ ty svoje srdce, vytvoríš priestor na to, aby tam vstúpil Svetý Duch a aby sa tam dostalo Božie slovo. Amen. Ďalšia oblasť, pohrdavé srdce. Židom 12, 16, 17. Máme dva príklady, veľmi dobré. Srdce človeka sa vie dostať do pohrdajúceho stavu a najlepším príkladom toho, aby sme to zadefinovali, to je nevďačné srdce. Pohrdavé srdce je nevďačné srdce. A ja vám poviem, že vďačnosť je jeden z najdôležitejších princípov vzťahu s Bohom a života s Bohom. Proste je dôležité, aby každý deň si bol vďačný aby si prichádzal k Bohu s vďačnosti. Aby stále si bol vďačný za to, že Boh sa ti dal nájsť, aby stále si bol vďačný za to, že si zdravý napríklad, aby si bol vďačný za to, že máš prácu, máš zdroj príjmov. Možná, že to není úplne podľa tvojich predstáv, ale to, čo máš za veci, ktoré sú v tvojom živote, buď absolútne vďačný za svoju manželku, za svojho manžela, za deti. Proste buď absolútne vďačný za tieto veci, pretože vďačnosť udržuje tvoje srdce v dobrom stave. A sú ľudia, ktorí, ale Biblia nám dáva príklady ľudí, ktorí neboli vďační a táto nevďačnosť spôsobila ich úpadok. Najlepší príklad, aký v Biblii môžeme nájsť, je Ezau, Jakobov brat. Jakob pohrdol prvorodenstvo. Bol natoľko telesný, duševný človek, že on nechápal duchovné veci, nechápal, aké je obrovské požehnanie prvorodenstvo, pretože prvorodenstvo, on tým, že predal prvorodenstvo, predal zmluvu s Bohom a nárok na to, aby Boh s ním jednal. Vymenil to za jedno jedlo, vymenil to, ten nárok na to, lebo v Biblii prvorodený syn dedil požehnanie a bol dedičom všetkých vecí. Udiali sa aj anomárie. Viete, že napríklad Izák Izák požehnal Jákoba a nie Ezava. Potom Jákob, keď žehnal Jozefových synov, požehnal, požehnal mladšieho syna a nie staršieho a tak ďalej. Bolo to pod Božím vedením. Napríklad Šalamún nemal byť kráľom, podľa dedictva a prvorodenstva mali byť pred ním iní. Adoníáš napríklad chcel byť kráľom, ale aj myslel si podľa zákona prvorodenstva, že na neho to vyjde, ale dostalo sa kráľovstvo Šalamúnovi, pretože Božie povolanie je viacej ako prvorodenstvo. Ale Ezau, Ezau správal sa úplne bláznivo. A sú niektoré veci, ktoré je dôležité, aby my sme chápali, aby tú hodnotu veci vedeli sme rozpoznať, že keď si vďačný, napríklad Ezau, keď bol vďačný za prvorodenstvo, jeho život by sa vyformoval úplne iným spôsobom. Nevieme, čo by sa stalo s Jakobom, ale jeho život by sa úplne ináč vyformoval. Boh by viedol jeho život úplne iným spôsobom. A on kvôli tomu, že bol hladný, Jakob mu hovorí, pretože Jakob zase chápal tieto veci, závidel svojmu bratovi, ani to nebolo správne, závidel mu, že je prvorodený. Veľakrát to tak je aj medzi súrodencami napríklad. Je veľmi ťažké, keď sú dve, tri, štyri deti v rodine a ten najstarší to má veľakrát ťažké, pretože musí spávať aspoň do určitého času v rovnaký čas ako tí najmenší. Lebo no, teraz kto tomu najmenšiemu to vysvetlí, že a prečo on nemusí? Teraz rodič, ktorý rodič si dá tú energiu, že mu povie, že no preto, lebo je o rok a pol starší ako ty. <laughs> prečo on môže a ja nie? A proste to sú dookola idúce otázky. A niekedy sa na to ťažko vysvetľuje rodičom, niekedy sa ťažko na to reaguje, ale a aj v prírodzenom živote to funguje, že závidia. Napríklad najstaršie dieťa dostane iPhone. A teraz má mladšieho súrodenca a on má ešte iba taký pager nejaký. <laughs> Alebo najstaršie dieťa ide na vysokú školu, dostane laptop a pýta sa, prečo on má a ja nemám a tak ďalej. To funguje aj v prírodzených vzťahoch. Jakob, Jakob toto bolo veľmi podobné, ale Jakob sa pýtal, prečo on sa narodil v čaši ako ja, ja milujem Boha a chcem s ním byť ňom bola takáto žiarlivosť. Iná. Pýta sa, že prečo on sa narodil prvý, keď ja viac milujem Boha ako on. Preto Boh jednal s Jákobom, vyvolil už od začiatku proste si vyvolil Jákoba, vedel, že v ňom je takéto srdce. Ezau naproti tomu tiež mohol žiť s Bohom a boli by nejako vedľa seba, Boh by sa o to postaral, ale Ezau tým pohrdal. Pre neho to nemalo žiaden zmysel. On týmito vecami opovrhol. A poviem vám, že to je veľmi dôležité, aby si bol vďačný za to, že máš prístup k Bohu. Keď si uvedomuješ tieto veci, si vďačný za to, že môžeš prichádzať do Božej prítomnosti, napríklad udržíš modnitevný život. Keď nie si vďačný za to, že môžeš prichádzať k Bohu a príležitosne každý sa dostane do takého stavu, že tieto veci sa pred tebou zastrú a strácajú proste nejakú hodnotu, pretože rôzne povinnosti, proste beh života tieto veci pred nami zakrie, a ja vám poviem, priatelia, že je dôležité, aby si bol ale vďačný, že môžeš prichádzať k Bohu. Sú situácie, kedy proste neexistuje v svete žiadna iná pomoc ako to, že musíš ísť k Bohu a hľadáš pomoc u Neho. A ja vám poviem, že vtedy človek je obrovský vďačný, že má Boha. Pretože ideš, radiš sa s jedným človekom, povie ti niečo a ani nemusí hovoriť zlé. Povie ti proste múdrosť, aj vieš, že to je dobré, ale vieš, že to není pre teba a tebe to nedáva odpovede. Proste sú to dobré veci, ale tebe to nedáva odpovede. Môžeš ísť proste s niekým iným sa poradiť. Kúpiš si knihu, prečítaš to a tak ďalej. Ale sú veci, s ktorými môžeš ísť jedine k Bohu, aby si našiel odpoveď, ktorá je pre teba. A Boh má pre nás odpovede. Amen. Povedz, Boh má pre mňa odpovede. Amen. Ďalším príkladom, pretože pohrdať je možné nielen duchovnými vecami a Bohom, ale je možné pohrdať aj ľuďmi. Dobrým príkladom tohto je Michal, Saulova dcéra, ktorá viete, že keď videla Dávida, ako chvália úctieva Boha, pohrdla s ním vo svojom srdci. A toto malo ťažký následok na jej život, pretože ostala neplodná celý svoj život. Toto spôsobilo kliatbu na jej živote. A priatelia, není dobré pohrdať ľuďmi. Není dobré pohrdať ľuďmi. My nemusíme s nimi súhlasiť a ja som presvedčený, že každého človeka stojí za to si vypočuť, aj keď hovorí hlúposti, pretože aspoň sa utvrdíš v tom, že máš pravdu. Je to pravda. Je to tak. Proste niektorých ľudí počúvaš so záujmom a hovoríš si, že aký som šťastný, že nie som na jeho mieste. A máš ho rád. Miluješ ho, aj keď s ním nesúhlasíš. Je to úplne v pohode. Je to úplne v poriadku. A napríklad, niekedy sa to stane, že ľudia môžu pohrdať ľuďmi, ktorí totálne horia pre Boha. Pretože im to príde fanatizmus. Alebo možno ich to niekedy, proste vidíš aj v Biblii také príbehy, že proroci usviečali proste kráľov a kráľi ich za to nenávideli, pretože im šliapali na otlaky pretože im šliapali na otlaky, preto ich nenávideli. A je možné, že sú ľudia, ktorí sú horlivejší ako my a ich život proste spôsobuje to, že my sa cítime usvedčení. Teraz musíme skúmať, či za tým je diabol alebo svetý duch, lebo keď na niekom ostane veľká ťažoba a neprivedie ho to k pokáňu a proste iba to na neho dá ťažobu, tak je isté, že to je od diabla. Ale niekedy je možné, že život a úspech nejakého človeka, ktorý získal v Bohu, pozitívnym spôsobom ťa vie ovplyvniť, aby si sa rozhodlil. Boh povedal, že Izrael takýmto spôsobom sa obráti. Hovorí, že ja vás pohnem k žiarlivosti pri národe, ktorý ani není národom, pri blázivom ľude. Vás pohnem k žiarlivosti. A keď oni vidia, a mnohí židia aj rozmýšľajú o tom, že ako to je s Ježišom a tak ďalej, lebo keď vidia, že sú kresťania, ktorí viacej milujú Boha ako oni, Židia, mnohí mi toto pohne. Mnohí mi toto pohne. Mnohí mi toto pohne. Teda je dobré byť horlivý, je dobré milovať Boha celým svojim srdcom, netreba sa za to hámbiť. A keď niekto cíti, napríklad, že sú ľudia, ktorí sú horlivejší od teba, tak nedovol tomu, aby na teba prišiel tlak, odsúdenie, pretože tu nejde o to, diabol odsudzuje. To si zapamätaj, toto je jednoduchá životná škola. Keď niekto žije pod odsúdením, vždycky je za tým diabol a démoni. Čokoľvek sa stane, ľudia sa môžu cítiť odsúdení za čokoľvek. Niečo sa stane, proste diabol toto veľmi zneuží, aby zaťažil svedomie človeka, aby si sa cítil zodpovedný za niečo. A je to proste veľmi zlé. Diabol týmto vie trápiť ľudí. Mohli sa udiať proste aj ťažké veci aj v tvojom okolí. A diabol veľakrát povie, že napríklad vymyslím si, hej, stane sa také, e, môže sa stať, mne sa to stalo. Jeden môj príbuzný veľmi ťažko ochorel. Bolo to obdobie, ktoré pre mňa bolo veľa, veľmi hektické. Veľa som cestoval, proste slúžil som, chodil som kade tade. Ten človek veľmi vážne ochorel, neskôr aj zomrel na tú chorobu. A veľmi som s tým bojoval, že keď som sa dozvedel, že ten človek ochorel, či som sa nemal zastaviť a proste nemal som sa radšej postiť a modliť a proste všetko praviť, spraviť preto, aby ten človek bol proste uzdravený. A dlho ma tým diabol trápil. relatívne dlho, na mňa dlho. <laughs> ja sa nenechám diabom trápiť. Ale možno 2-3 dní som tým bojoval, s tým bojoval. <laughs> Potom som si povedal, že aj keby to tak bolo, skúmal som to vo svojom srdci, skúmal som, či to je pravda, či som sa buril voči Bohu, alebo či tie veci, ktoré som robil, robil som správne. Proste niekedy život je taký. Ľahké veci ľahko rozpoznáš. Ťažké veci niekedy ťažšie rozpoznávaš. Ale prišiel som na to, že toto dal diabol na mňa. Nehovorím, že Boh by nemohol so mnou jednať, ale bolo by to iné. Bolo by to iné. A ja neniesol som zodpovednosť za to, že ten človek proste, že sa to s ním stalo. Bolo mi to ľúto, samozrejme. Ale neniesol som za to zodpovednosť. Nemal som také Božie vedenie, aby som všetko nechal tak. Aby som, ozol, aby som proste opustil ľudí, voči ktorým slúžime a tak ďalej a menoval sa iba jednému človeku. A nehovorím, že niekedy Svätý Duch toto nemôže spôsobiť. Ale ja som nemal takéto vedenie a prišiel som na to, že to je diabol a meniežiš a Krista. Vyhodil som to von z mojho života, naplnil ma Svätý Duch a zase som bol šťastný, ďaká Bohu. <laughs> teda nemusíš nechať veci na svojom živote, aby na tebe boli a nemusíš za všetko. Mať proste nie je to bremeno a nie je zodpovednosť. A je dôležité, aby proste vedeli sme tieto veci rozpoznávať, aby si vedel, ako Boh s tebou jedná, pretože keď svetí duch s tebou jedná, aby si činil pokánie, není v tom odsúdenie. To je zármutok podľa Božej vôle. To je niečo, čo ťa priblíži bližšie k Bohu. Dáš svoj život do poriadku a vyniesne ťa to vyššie. Amen. Toto je úplne zlaté pravidlo. To je treba naučiť sa. Keď vidíš, že na tebe je ťažoba, obvinenie, búr sa voči tomu. z celého srdca, lebo diabol za čokoľvek. Proste on niečo spôsobí v životoch ľudí, chce hodiť na nás odpovednosť. Chce hodiť na nás odpovednosť. Či už sa to týka detí, týka sa to manželských partnerov a ďalších ľudí. A to neznamená, že im nemôžeme slúžiť. Ale v zdrtenom stave nikto nevie mať vieru, v zdrtenom stave, proste keď sú výčitky svedovia, nevieš byť smelý, nevieš sa napojiť na pomazanie a tak ďalej, nedáva to žiadne odpovede. Preto ja toto nenávidím z celého srdca. Nenávidím diabla, z celého srdca nenávidím diabla, milujem Boha, ale nenávidím diabla z celého srdca. A poviem vám, že to je jediná nenávisť, ktorú Boh rešpektuje, je, aby si nenávidel diabla a hriech a jeho skutky z celého srdca. Amen. Chcel som hovoriť aj o odpustení, ale už nestihnem. Ideme sa modliť. Haleluja.